Takže, hola, vítejte vás u ďalšieho videa a dnes ste unboxing na túto krabičku, čo mi dnes prišla. Jedná sa vlastne o Mini Entertainment System, alebo inak nazývaný aj Mini Nintendo Entertainment System, lenže tu sa konkrétne jedná o takú fake verziu, čiže tu iba Entertainment System. Účel to ale splní rovnako. Je to vlastne zmenšená verzia tohto NESka, čo môžete vidieť tu vzadu, a vlastne má to budovaných 500 hier, ktoré nemusíte nejako inštalovať ani nič podobné, sú tam proste zabudované a nefunguje to teda ani na žiadne kartridži, ako teda stará konzola NES. Tu je zadný obal krabice, obsahuje teda také základné hry typu Mario, Pac-Man, Mega Man, Contra, Tanky a ďalšie takéto iné klasiky. Plus tam je teda ešte ďalších kopu iných takých typických retrohier. Čiže tu vidíme už samotnú konzolu a vidíme teda, že to je dosť malé oproti klasickému NESku. A je to zároveň aj dosť ľahké. A čakala som, že to bude väčšie. Je to skrátka také prechodné. Dáte si to len do vačku a môžete si potom ku vášmu kamarátovi a tam si zahrať nejaké vaše obľúbené retro hry, alebo teda hry z detstva. Sú k tomu teda dva ovládače. V porovnaní s klasickým, tak tento má 4 tlačítka, také tie hlavné. A inak je to vlastne úplne to isté, len teda má to iný kábel. Ďalej tu máme zdrojový kábel a AV kábel. Vzadu vidíme napájací výstup a AV výstup. A tu je už samotný pohľad na konzolu z prednej strany. Tu máte ešte detailnejšie pohľady, ak by to náhodou niekoho zaujímalo. A inak k tomu je aj manuál, ale myslím si, že zapojenie tohto zariadenia je úplne jednoduché a zaujím teda každý aj bez manuálu. No a keď si to porovnáme s klasickým NESkom, tak teda vidíme, že je tam fakt veľký rozdiel vo veľkosti. Je to teda viacej ako o polovicu menšie. Má to teda tlačítka na opačnej strane, a teda ten dizajn je trochu otočený a inak teda má tu iné konektory a nie je to teda na kartridže, ale má tu už teda tie hry zabudované. A takto vyzerá už samotné menu. Jedna taká nevýhoda, čo teda u tejto konzoly je, je taká, že kábel od joysticku, alebo teda od ovládaču, je celkom krátky, čiže musíte mať tú konzolu skrátka pri televízori, fakt blízko televízora, aby ste teda dočiahli. Má to teda 500 hier, to vám ukážem teda nejaké z nich a keď tak si nejako je zahráme. Čiže klasika je tu Contra, ako som povedala už predtým, nejaké tie tanky, nejaký ten Mario. Mám taký pocit, že niektoré tie hry sa môžu opakovať a naopak niektoré hry môžu byť také aj odveci. Ďalšia nevýhoda, čo u tejto konzoly je taká, že tu nie sú ukázané náhľady, ale to je asi práve tým, že to je teda fake verzia. Ale čo viem, tak v originálnej verzii tejto konzoly tie náhľady sú. Tá je taktiež 3x drahšia. No a takto nejak vyzerá teda napríklad tu už samotný Mega Man. Za mňa teda určite spokojnosť, už sme preto prešli celú kontru, čiže aj hra pre dvoch je odskúšaná a funguje to perfektne. No a to je všetko pre tento unboxing. Čiže ak sa vám páči, dajte určite like, prípadne napíšte nejaký komentár alebo dajte odber a uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa, či zatiaľ adios.